Rozbíjaš. No tak niečo medzi tým, babi. A ty si sa nechcela náhodou učiť angličtinu? Chcela, ale tu sa nedá. Však hlava, nehlava, tu všetko hádžeš, búcha to. Chceš vyhodiť aj tento hrneček? No? No tam není škoda? Ale aká škoda, prosím ťa, takýto hrnček dostaneš v každom hypermarkete za pár korún. Ja som z neho najradšej pila kávu. Ale v živote som ťa z neho nevidela piť kávu. A pozri sa, celý je popraskaný, veď z neho sa nedá piť ani voda. Počkaj. Ak slúžil na pitie, tak jedine na to, aby mi pil krv. No, počkaj, a ty chceš vyhodiť aj túto pambičku? Nie. Chcela som ju odviezť k drotárovi. No však proto. No. Ona je taká šikovná do ruky. Uh-huh. No, no však ešte sa zejde, ne? Uh-huh. No počkaj. Je! To je sekerečka. To je veľce šikovná sekerečka. Ale čo to tam vrátiš? S ňou sa štípu, dobre trísky. A na čo sa nám zíde, ha? No, ja neviem. No tak keď nevíš, tak von. A co máš proti tejto sekerečce? Ale tak keď ju nevyhodíš, tak ja tu natrieskám s ňou triesky zo všetkého živého aj neživého. Ne! Nejeduj mňa. Nie, no tak dobre, sekerečka, hej. Tak, na čo nám je napríklad toto? Hej? To je kufríček. Kufríček. Na čo nám je toto? To je taká vázička. Na čo nám je toto? No hrneček. Na čo? Na pici. Uh-huh. A na čo nám je toto? A na čo nám je toto? A Ježi, toto? Lampáš. A ne, toto? Kamilko, veď ty si... Ježišmaria, ty si citovo rozdvojená. Však ja nechcem, aby sme vyhadovali také krásne, šikovné a užitočné veci. V poriadku. Tak potom vyhoď mňa. Ale prestaň. Čau, Kamči. A to, kam si sa vybrala v tejto módnej novinke? Do kontajnera. A do kontajnera? Čo, hľadať niečo pod zub? Bývať. Čo tak odrazu? Ale buď pôjdu z bytu všetky tie haraburdy, alebo pôjdem ja. No, začala som jarné upratovanie. Aha, a to si Mary priviazala k stoličke, že ti to dovolila? No, keby bola priviazaná k stoličke, tak tu nie som. Nenašla som špagát. Ale ako pozerám, však vy dve by ste sa k sebe náramne hodili. Jej by neprekážali tie tvoje haraburdy a tie tvoje haraburdy by zase neprekážali Mary. Ale no tak bože môj, čo si sem prišla robiť nejaké promo jarnému upratovaniu? No tak pokiaľ viem, od práce ešte nikto nezomrel. Chceš kávu? Aha. Ale ani od odpočinku moja. Ty každý rok totižto. Robíš toto veľké jarné upratovanie a veľmi dobre vieš, že je to vopred prehraný boj. Prepač, toto je posledná čistá šálka. Aha. Ja už som v takom štádiu, že by som sa normálne tešila, keby sme vyhoreli. Však zo mňa by mali požiarníci srandu. Ja by som namiesto pomôcť horí kričala hurá, hurá! Ale upokoj sa, ja ti začínam rozumieť. Hej? Ty by si jednoducho potrebovala takú maličkú, nežnú, živelnú pohromu. Tak toto si presne vystihla. Áno, počúvaj ma. Čo keby sme zavolali Mirečka, ano? Aby ti opravil poistky? A čo takto zavolať Pištu? Aby ti uvaril obed. No. Babi, ja potrebujem živelnú pohromu bez obeti na ľudských životoch. Ale tak v tom prípade mám pre teba riešenie. Je to napríklad pád meteoritu priamo do obývačky. Alebo taký malý teroristický útok. Nie, ďakujem. Pochybujem, že by teroristi napadli hlavný stan svojej kolegyne. No tak, ja ti na to len toľko môžem povedať. Nemáš to ľahké, dievčisko moje. No tak hlavná vec, že mám vás dve. No. Vy mi vždy tak úžasne poradíte. Čo by som si bez vás počala? Asi by som počala. Mua, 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 mua.
dve také múdre makovičky, ako sú tie vaše, a nedokážu nič vymyslieť, to už čo je. Viktor, prebrali sme všetky možnosti, fakt. No. Áno. Ak neveríš Kamile, tak mňa poznáš. No. Veď ja sama o sebe som trošku taká živelná pohroma. A už nás napadli aj také veci, že napríklad, že prasknutá stupačka. No, ja som jej dokonca priniesla aj reklamné letáky ohľadne plávajúcej podlahy nič. Kamči, priznáme všetko? No. Čo ste urobili? Nie, počkaj, upokoj sa. Vanessa nastražila pred dvere banánovú šupku, no. Poštárka je týždeň na penke a Mary je zdravá ako buk. Počúvate ma, dievčatá, ale vy na to idete naozaj, ale úplne, že zo zlého konca. Joj, ale pozor, ozval sa znalec ľudských duší. No to som zvedavá, s čím sa vytasíš, no poď. Ale počúvaj ma, to už je čo za brutálnu vec, že úraz, to čo je? Ale drobný, Viktor, drobnúčky. Prosím ťa, Kamélia, že drobný alebo veľký vo vašom veku robiť takéto detské fóry, veď to je za prvé to neetické a za druhé je to aj nebezpečné. Však tie vaše nadrapovania sa môžu pokojne končiť aj vraždou. Ale vraždou nepreháňaj, prosím ťa, no jedna banánová šupka, no jaj. A mimochodom, tá poštárka nie je na penke, pretože by sa na nej ako pošmykla, nie. Ona veľmi iniciatívne ju išla zodvihnúť a rúpli jej kríže. Riešenie absolútne jednoduché. Aké? Akože aké, stačí byť dobrým rybárom, teda skúseným a používať rozum. Koľko si ochotná investovať? Ale Viki, prestaň, však už si jak škód. Čo si myslíš, že za jednu radu ti Kamila dá nejaké peniaze? Ale prosím ťa, dobre, tak dobre, moje rady sú síce geniálne a za genialitu sa platí, ale ja som nemyslel za svoju radu. Ja ten plán treba zrealizovať, dievčatá, na to potrebujem peniaze, OK? Dobre, nebudem vám nič vysvetľovať. Idem na misiu. Počúvaj ma, Denisa, ty tu sedíš ako 5 peňazí, ako keby to bolo len moje kaderníctvo. Nech sa páči, postav sa a dorob Kamilu. Ja idem. Čaute. Preboha, nie. Ja sa radšej urobím sama. Mary, môžem ti niečo povedať? Ja to na tebe vidím. Čo? No, ty sa trápiš. No, sa trápi. Môžem byť diskrétny? No. Aj ti pribudlo niekoľko vrások. Ale pohoda. No čo s tým ti lieku? A tam si ten ksicht vyšmirglujem, lebo... Ale prosím ťa, mám nápad. Mary, sadni si. Sem. Opri sa. No? Zavri oči. A nechaj sa unášať tým, čo ti hovorím. Si predstav, že každé ráno absolvuješ plávanie v termálnej vode, odtiaľ vyjdeš, dajú ti bahno na telo, potom ťa zabalia do uterákov, potom si dáš rôzne omladzujúce terapie a procedúry liečebné a koniec dňa absolvuješ v solnej jaskyni, kde sa ti uvoľnia tie dýchacie cesty, vieš? Ale nejaký lifting. Nie. Od nás jedna si dala spraviť. No áno. Sice nemala vrásky, ale vyzerala jak korytnač. No. Ani sa nezasmiala, lebo sa bála, že jej prasknú štichy. Ale Mary, na čo by tebe bol lifting? Prosím ťa, veď ty máš super mladistvý vzhľad. No ale vieš, o to, aby si ho udržala, sa musíš starať. A práve preto by si mala absolvovať... 1-2 týždne povedme v kúpeľoch. Vieš, čo to robí? To robí divy s ľuďmi, keď sú tam, no? Ty sa vrátiš o niekoľko rokov mladšia. Počúvame, ja mám jednu zákazničku, ktorá prišla a hovorí mi, že ja som sa ti vrátila, bola som tam 2 týždne a oni ti mi skoro kúpili doma kočík, lebo si mysleli, že som taká mladá, ako také malé decko som vyzerala. Ježiš, to je fajn. Ja by som do tých kúpeľov nedyšla. Veď ty normálne nečešeš, ale ty ma skalpuješ. Počkaj, táto kefa mi robila problém už od strednej. Pre boha, Denisa, pusti tú kefu, to čo robíš? Ona na nás zavolá strážcov zákona. Počkaj ma, Denisa, ty si si fakt pomýlila povolanie. Je toľko zaujímavejších povolanie. Prečo si ty vybrala práve, že povolanie kaderničky? Ty si mohla kľudne aj tesárom. No, máš to? Počúvaj, ale toto budeš môcť využiť pri rekonštrukcii Kamilkinho bytu. Viki, blafuješ? Dobre, vieš, kedy blafujem, poznáš ma. Skrine sú vyhádzané, nech sa páči, choďte sa pozrieť. Počkaj.
To chceš povedať, že ona sama zo skriň vyhadzuje svoje staré haraburdy? No tak to volaj sanitku, toto ja neprežijem. Ale prosím ťa, neprežívaj to takto drasticky. Nech ťa teší ten pocit, že ona sa teší na dvojtýždňový pobyt v kúpeľoch, okej? Okay? Viktor! Si genius! Viktor, ty počúvaj, ale je toto Ďakujem. Pravda? Nie, ja tomu neverím, ja to musím vidieť na vlastné oči. Čo je? Ty máš nejakú dobrú náladu. Á, nezahováraj, Mary. Ja som počula, že si ideš užívať. Ale daj pokoj s liekama, užívať. Mne stačí dobrý kamarát, Anna Go. Ale už si o tom aj vrabce na stromoch čvirikajú. No, vraj ideš do kúpeľov. Ja do kúpeľov? No? Ja, stará baba, co by si tam robila? Ja do nejakých kúpeľov nepôjdem. Ale počkaj, veď Viktor mi hovoril, no, že... Áno, on ma bláznil, že odtiaľ sa vrátim, jak miminko. Ale Mary, veď si sa tak tešila. 20 rokov si nikde nebola. No. 30. No. 30, no. No vidíš, zaslúžiš si to, choď. Ale prečo? Až budeš na porádku. A keď budeš mieť chlapa. Kamilko, a kto ti tu bude zalievať všetky tie kytky? No. Babi? No? Chceš ešte do konca života chlapa? No. Nejakým vidíš? Mhm. V kúpeľoch sú ich na mŕte. Takže ty si rybár, Viktorko? Sviatočný, baby, sviatočný, prečo? A na čo si chytil šťuku Mary? No na návnadu, ktorou sa chytajú ženy tisíce a tisíce rokov, na kompliment, prečo? Lebo si dávno zabudol, že šťuka sa nechytá na kelímok od jogurtu a kapor na bravčové koleno s chrémom. No dobre, viem, že akože žiť bez muža je katastrofa, ale tak... Ale, žiadne ale, Viktor. Mary sa vôbec nechytila na to, že sa z kúpeľa vráti ako trojročná. Čože? Ona si to rozmyslela? No, našťastie som jej hodila návnadu ja. Na čo sa chytila? Na kukuricu alebo na červíka, čo? Na obyčajného chlapa, Viktor. Danny! Ahoj, a čo prosím ťa pekne ste mali na obed, nejaké divé huby alebo čo? Musím ti niečo hrozne dôležité povedať. Už tak hovor. Teraz som na schodoch stretla takého jedného uja. Dúfam, že ti nenúkal cukríky. Nie, to by som si bola zobrala. Ale bol to taký kulturista. Kulturista? Adam, kulturista, nie? A po slovensky bodybuilder, taký... Taký veľký, silný. Taký ostrihaný. Ale k nám asi nešiel, čo? No, nie, išiel ku Kamči. Ku Kamči? Taký fešák? Danny, hľadáš niečo? Vieš čo, tak mi napadlo, že Kamila teraz, keď rekonštruuje ten byt, vieš, že by možno potrebovala niečo, čo by sa jej zišlo, alebo možno si tu niečo zabudla, alebo tak... Ty čo tam sedíš ako pripečená? Poď hľadať aj ty. Čo za to? Čo chceš? Jeden bík, hranolky, kolu, koláč a na záver zmrzlinu. No dobre, tak a už sa hýb. A v sobotu obed v Číne. Ty počúvaj, ale toto je normálne vydieranie. Dobre, ako chceš. Ježiš, no dobre, súhlasím, len už poď, hľadaj niečo. Nemyslíš si, že si mi to slúbila len tak? Ak to nesplníš... Koľko? 2 týždne? Mesiace. Celé 2 mesiace ti budem hovoriť pred všetkými, stará mama. Dobre, okej, súhlasím. Dobre, no hľadaj, ja neviem, nejaký nástroj alebo niečo. Kladivo! Kladivo je dobré! To je Kamiline kladivo? Nie, a myslíš, že na to príde? Tak ja fičím. A ty čo tu stojíš? Rob si úlohy, alebo čo? Tak urobíme to meter a pol krát meter a pol. Čo to viete, Roman? Ahoj.
Ahoj, kamči. Ahoj. Neruším? Nie, nie, práve dávame dokopy rozmery, vieš? Aha. Jo, zabudla si si kladivo. Ježiš! To mi je ľúto. Roman? Ukážte, pohodem sa na to, či to nie je zlomené. Áno. Tuto to boli? Nie, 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 vyššie. A tu? Áno, áno, a vyššie. Keby vám to začalo opuchať, večer si na to dajte octanovú masť. Dobre. Zajtra sa ešte zastavím a donesiem rozpočet. Ak by to bolo v poriadku, áno, zajtra môžeme začať, mladá pani. Dobre, tak dovi. Roman, ste strašne zlatý, ďakujem. Roman, môžem teraz aj ja s vami pár slov? Ja bývam tuto oproti v byte. Ten môj byt by tiež trošku potreboval takú menšiu rekonštrukciu. Že by ste sa na to tak trošičku mrkli, keď už som tu. Teda, keď už ste tu. Máte pravdu, keď už som tu, pozrieme sa. Áno, áno, áno. Ahoj, kamči. Ja som ti chcela povedať. Nie, ja som ti chcela Kapči, ja som ti... Nie, nie, ja len toľko. Ty ma počúvaj, ale prečo ma naraz hovoríš? Takže rekonštrukcia, áno? Už sa dosť žiada, áno. Mala si pravdu, áno, áno. A odkedy sa to volá rekonštrukcia? Čo sa ti žiada? Áno, tak pozri, Karinka moja. Tebe sa tvoj sen splnil, áno? Mary je v kúpeloch. Tak to sa ti to teraz pekne ako vyhadzuje. Áno, áno, vyhadzuje. Vieš, čo sa mi vyhadzuje? Výražky. Na tvári. Z teba. Vtrhneš sem, akože, podotýkam, akože s mojím kladivom. Počkaj, to fakt nebolo tvoje kladivo? No nebolo. Ja žiadne kladivo nemám a ani som nikdy nemala. Vieš, šľahneš mi ho rovno na nohu. Čo to, ako na schvál som ti šľahla? No a nie? Čo si sa zbláznila? To som ako išla po chodbe a rozmýšľala som, že ako je, ja bachnem to kladivo na nohu. Ale aký plán musím vymysliť? No iste, že musíš vymysliť plán. Normálne si takto slintala, keď si sem prišla a si ho zbadala. Čo? Ako taký Bernardin, takto ti tietli sliny. Takto. Však ty mi ho chceš normálne uchmatnúť. Šľahla si mi kladivo na nohu, aby si ma vyradila z boja. No. Si myslíš, že ťa nemám prekuknutú? Mám ťa prekuknutú. Tak, ako tam tie dvere. Noj, konečne to z teba vyliezlo. Ja som vedela, strašne dávno som vedela, že ty ma špehuješ. No, dobre, v poriadku. Hneď zajtra si kúpim dvere bez dierky. Spokojná. Uh-huh. A nezabúdaj, keď vyjdeš na tamtú chodbu, tak takto, takto je stena. Dobre, moje zlatá. A vieš, čo spravím ja? Zajtra namalujem do prostriedku tej chodby veľkú červenú čiaru. A neopováš sa za ňu vkročiť. A prečo nie dnes? A prečo nie? Situácia? Pokojná. Zatiaľ prešiel po schodoch iba jeden kúr. Ale to nebol ten náš. Ako vieš? Lebo ten vyzeral skoro ako Mireček, len bol o niečo starší. Vani, poď sem. Poď sem. Teraz zajdeš ku Kamile. Dobre? Tebe oči nevyškriabem.
Môžeš si pokojne vymýšľať, akože som hrozná, že som ti nedala už 2 dní jesť. Môžeš kýdať na mňa, koľko chceš, ale hlavne dostaň sa k jej mobilu a vytiahni mi odtiaľ Mirečkovo číslo. A čo, ak si ho nezapamätám? Ale čo by si si nezapamätala? Keď si zapamätáš, o koľko peňazí si ma obrala tento mesiac, tak to jedno číslo si zapamätáš. Dobre, no veš. Koľko? Jako čo, koľko? Koľko dáš? Ale tak ty si už fakt trošku drzá, moja. Ako chceš, ja kúkam, či ísť nemusím. Čakaj, dobre. No, a jedna noha tu, druhá späť. Čo je? Joj. Dobre? No, a nezdržiavaj sa. Zober číslo a pakuj domov. Rozkaz. Ahoj. Ahoj. Mám pre teba to pištové číslo. Ty si poklad. No to je super. Ako sme sa dohodli? 50. Počkaj. A kde mám kabelku? Pred chvíľkou tu bola. Nemôžem ti to dať neskôr? Teraz, keď ste zdaní pohádané, veľmi sa aj nepáči, keď sem chodím. Tak vieš čo? Otoč sa. Musím skočiť dolu k susedom rozmeniť. Hneď som tu, počkaj na mňa. Maj sa. A dík. Na pať. 0 9 0. Mireček, dobrý deň. Dobrý, áno. To ste vy. No, tu je Denisa. Pišta. Ako dlho som vás nepočula. Tuším, od Veľkej noci. Áno? Jej, Kamila, Kamila. Mám na vás číslo od Kamilky, áno. No áno, veď ju poznáte. Ona vôbec nemá odvahu po tom nevydarenom dni. No. Ona vôbec nemá odvahu vám zavolať. Pred chvíľkou sa mi vyplakala priam v náručí. Áno, ja viem, že nevyzerá, ale je mimoriadne citlivá. Naozaj. Najlepšie by bolo, keby ste ju prekvapili. Áno, áno. No, a najlepšie hneď. Ale áno, určite je doma. Viete čo, v poslednom čase vôbec nikam nechodí. Ale úplná kôpka nešťastia. Teraz idem od nej. Ja som sa už naozaj nemohla pozerať na to, ako sa trápi. Naozaj nie. Pišta, prosím vás, prídite hneď. Áno, teraz. Rúže, Mireček, jednoznačne rúže. Ona rúže miluje. Veľké perníkové srdce. Denisa Perník priam zbožňuje. Urobím vám kávičku? Alebo čaj? Mám aj jontový nápoj, keby ste chceli. Tak asi nechceli, čak. Čo je zasa kladivo? Kamila. Mireček. Kamila, som zronený z toho obrovského nešťastia, ktoré vám spôsobila moja hlúpa povaha. Napínal som hrvoľ ako taký tetrov hlucháň. Vôbec som na vás nepomyslel. Chudák Ujo, pomýlil si dvere. Prepáčte, Kamilka. Nevedel som, že máte návštevu. Ja som tu už skončil.
No, tak sa mi vidí, že aj ja. Takže, tu je cena. Takže si to pokojne prečítajte, preštudujte. A ak to bude v poriadku, zajtra môžeme začať. A prirodzene, že to bude v poriadku. Zajtra vás čakám. Určite prídite, áno. Teším sa. Pa, pa. Dovi. Dovi, dovi. Joj, pozor, pozor. Bože, vy pracujete v takých výškach, ja mám normálne strach, aby ste nespadli. Ja vám radšej podržím. Stoličku? Som myslela, stoličku. Tak, zase hops, balans. Nie, ja to takto vidím istejšie. Takto, haló. Nemáte na niečo chuť? Minerálku, ak môžem. Áno, jemne sítenú, alebo bez bubliniek? Bez bubliniek. Bez bubliniek. Jaj, kde tá minerálka je? Ale v chladničke. Tak tu už sa to nesie. Prepačte. Ďakujem. Skoro som vás obliala. Nevidíš šialu? Deniska, ja vidím len vás. Špišta, čo tu robíte? Deniska, zahoďte už konečne tú masku tej vašej falošnej skromnosti. Prestaňte za ňou skrývať tie vaše city, ktoré vás ženú iba ku mne. Deniska, priznajte si to. My sme si súdení a ja sa nebojím povedať. Nebojím sa povedať, že my sme dokonca narodení jeden pre druhého. Tak ja radšej prídem niekedy inokedy. Rozpočet? Takže, tu je cena. Áno. Ešte si to pokojne prezrite a ak to bude v poriadku, zajtra sme tu aj s chlapcami. Super, čo, to je fantastická cena, to je skvelé, to je geniálne. Ďakujem pekne. A o koľkej prídete? O koľkej príde? Ja nemám vám niečo pripraviť, nejaké volské očko? Alebo že praženicu teda aj z 10 vojecka? Dobre, majte sa krásne, doby. No, a teraz mi musí stačiť praženica aj z 2. Deniska? Takže hovoríš, že kulturista, čo? Počuj, Vany. A veľký. Vydrž, ja si tu najprv musím niečo vybaviť. Keď si to vybavíš, odkiaľ mám vedieť, v ktorej nemocnici budeš ležať? Začaj hneď. To bolo zase ale deň, čo? To teda bol. Dobre, tak si vyhrala. Zrejme všetci fešáci makajú u teba, však? U mňa fešáci? A čo si sa zbláznila? Mám tam prichystané číslo, že 112, vieš, to je záchranka. Keby mi náhodou niektorý z tých detkov umrel na rebríku od staroby. A čo urobíme s tou čiarou? No, najlepšie bude ju zlikvidovať. No. Brokol muša
čert nesmie tam vždy pošle na zverá. Občas máme čudné nálady, úlety aj super nápady, dámske jazdy strieda vojný pár. Priateľky dve dvomi delia údobu aj majestát a všetko spoločné je, kým nezjaví sa chlad. Priateľky dve dvomi delia aj zúšty zisková stát.